aktuálna otázka, ktorá sa nám objavovala každé leto, ako sa vysporiadame s nadchádzajúcou zimou. To znamená otázka energetickej bezpečnosti, ktorá by naozaj nemala takýmto spôsobom zaťažovať najväčšiu ekonomiku na svete, ktorou je ekonomika európska. Naozaj by sme mali mať ako najväčší zákazník na svetovom trhu s energiami, ktoré platí 400 miliard eur za svoje dodávky, istotu, že keď si za tieto dodávky zaplatíme, že tú energiu aj získame, že sa k nám budú správať ako k takému váženému klientovi a že naozaj nebudeme mať tento väčšine sa opakujúci problém s dodávkami energií. Kým pred niekoľkými rokmi, ešte v roku 2009, keď sme aj my pocítili na Slovensku plynovú krízu a 2 týždne naše podniky nemali plyn, tak na európskej scéne o energetike ešte sa ani nechyrovalo. Dnes je to naozaj téma, ktorá je kľúčová pre všetky európske inštitúcie. Práve preto, že sme spolu členmi Európskej únie, tak dokážeme touto spoločnou prácou priniesť až viac ako 1000 miliard eur väčšieho prínosu, ako keby sme boli samostatné krajiny. Regionálne diskusné fórum je formát, cez ktorý máme možnosť dostať do povedomia širšej verejnosti témy, ktorými sa zaoberá Európsky parlament. My sme dnes usporiadali 2 podujatia, z čoho prvé bolo v podstate taký odborný seminár, na ktorom sme s rôznymi aktérmi z celej tejto oblasti energetiky, či už ide od regulátorov, rôzne agentúry, ministerstva, rozdiskutovali na odbornej úrovni, kde sú hlavné problémy, kde sú také hlavné veci, ktoré sa napríklad týkajú Slovenska alebo slovenských podnikateľov, prípadne spotrebiteľov a podobne. Druhé fórum bolo otvorené pre širokú verejnosť, aj pre médiá a tu už naozaj sa snažili diskutujúci panelisti, to znamená naši europoslanci a eurokomisár, odpovedať na rôzne otázky, ktoré kládli aj študenti, ale aj odborníci, ale aj médiá. Pán podpredseda, security of supply versus security of demand. Ako sa na to pozerá? Mňa zaujímala tá otázka ohľade tej stratégie Smart Cities, ktoré máte na starosti s pánom kolegom, s fínskym eurokomisárom Katajnom. Či by ste mohli trošku približiť, že aké priority tam budú? Projekt bude postavený tak, že energetický mix štátov si bude určovať štát, alebo bude nariadený z vrchu, v podstate, že ho nejak stanoví Energetická únia alebo komisia. Nie sú žiadne plány na to, aby sa v podstate menilo suverénne právo každej krajiny stanoviť si energetický mix, je to v zmluvách, nikto ho nepôjde meniť. Čo je však veľmi dôležité a na čom sa zhodli v podstate všetky členské krajiny, že je potrebné sklbiť tento národný energetický mix s európskymi rámcami. To znamená, keď sme sa Ja veľmi rád rozprávam s ľuďmi, ktorí sú naozaj z praxe, a to z toho dôvodu, že oni veľmi dobre vedia, kde sú tie najväčšie problémy. Takže myslím si, že aj dnes ste veľmi konkrétne výhrady voči tomu, ako funguje SET, čo je vlastne program na vedu a výskum v oblasti energetiky, alebo napríklad aj tá téma, ktorá tu tak rezonovala, ako v niektorých mestách je zložité využívať napríklad slnečnú energiu pre rodinné domy. To sú v podstate také praktické problémy, ktoré si myslím, že musíme spoločne s členskými krajinami riešiť, aby naozaj ľudia nenarážali na zbytočné prekážky.